páska máš, ne? No pásky už vyjdú, pásky sú v pohode. Aj tesy máme do stole, tu trebujeme. Čo? Tady to vyzná, co? Takto. Ešte. Toto. Ty kokos. Toto? A To už je opravované. aj toto kúkaj. Tu? Aj tady? No. To je najväčšie Toto už neopadné, niekto- toto toto aj už toto niekto no. robil. Ale... No treba tam spraviť väčší rihu a natlačiť to do tej rihy. Potom aj taký náčin, je taká veľká celá. No ale to nikto dopravoval. Strašne by bylo vidět. To pojem? Potom vlastne aj od toho svietla smerej dole, aj to už niekto opravoval. Tak ja nebudem opravovať opravované. Pretože je to oné? Je to obrovská, áno, riha. Rastlina, aj si opravíš. Vidíš to, niekto to už prebohal. No a víme si tu spraviť kávu, babi? Áno. Ja to tady hodím. To je to spoza, víš? Toto nechať spoza, nechať trošku voľné. No len to dostali. Máme pokázať. Ale keby je to rýchlováme kávu, ja som zebrala kávu. No, tak ja som kávu zebrala, neváľa sa. Čo? Čo? Našla jsem 2, 4, 6, to by mohlo stačiť, ne? Dobre, nedávajte ty fólie, babi, na zem, špinka sa to musíme to spraviť s tým papírom.
pásku, dodám pásku, si dala. Ja mám na stole. Ja to takto to dáme ke krajku. Počkaj trošku na to, jasno. Taká písaná šmíka? Ne, víš, ak sa henta prebíja šmíka? Však lebo to je dláčka, víš? Takým nejaká trybka. Ne, henta sa nešmíka. Henta pôvodná. Nemám taký ligotátor. Tu. Dobre, Marita, to spravíme takto. Vezmi ty nožnice trošku. Trošku? Aspoň trošku. Trošku na. A bez papíra boku. Ja som videla ten darok. Máme to tvoje nožnice, Rakuna? Nevidíš ešte nožnicu. Jak ti už prijal v garáži modrýča? No, ty máme. Tu to dáme. Čo? Počkaj, alebo držím ti to malé. No neviem. Celia, kľúč. Mira, takto môžeš mať rozložený ten nápis na ten stôl. Podľa mňa dobré. No, dobre, takže takto to máme odložiť. Okolo svieťa nám sa ráne víkend, Tady aj keď sa budem musieť v ruke, lebo ten televízor sa nedá okámiť moc, takže tam budem musieť s malým nejak odjebať. No, toto sa ti posunuli. Môžem. Ďakujem. Toto ešte. Mám tlaky. Máš platy? Tlaky, tu som. Dobre, aj môžeme takto potom počítať stejne. Potom, keď mi to takto odejde, natáhneme týmto smerom. Nejaký okna si ešte? Takto dáme čo popri ten televízori, popod tého televízora. Počkej, tu co je. Vyšná. No, jasné. To teda nebude na chvíľu vyššia, ale vidíme. Čo je? To ani neopadne, ani nič, to je taká len na dlohu. Však dobre, to je v pohode, však to ani nevidím, ale niečo vidieť. No tu máš, tady. To svetla? Áno, to je svetlo. Tak mají pod scéne, tam kde robí mínec, spodmi dáme toto pri tej scéne. Ja jeden si na hominovom hľadám. Tu máš pásku. Čo máš? Ja mám. Ty to máš dobre? Áno.
zaspívajte Inge. Ty si ja cez víkend? Sobotu, no. Áno, jasne. Nedaj, čo som spívala? Víšťom, úplne konkrétne sa nechcú, ale... On došiel radšej do garáže. Ale ja si to cez týden říkala, keď bude v sobotu Matulová volať, nebrať. Ona chce spívať, nedvíhať. He. Takže, pekný víkend. Ja. Môžeme dať takto stredem. Ty, to len do prenášom. Počkam, láze. Šinka. Dobre, počkej, prepáč, Maj, prepáč. Kúpim sa, keby to natáhneme sem. Víš, tak nemusíme tady dostrihávať tento kúštek. Čo natáhnu tam? Však my máme hejnou stolu, tak... Toto, Ja mám. Ešte? Ešte. Trošku. A ešte. Dobre? Áno. A ešte. Ešte. Sme do Mexiku? To víkend? Neviem. Mobil seknutý, chuť. Ja Sa som mohla na ísť lekoch. domov. Ja som na lekoch a... Ja ten palubný lístek na Mexika. Ja som sa zvedela, že Silviu do Mexiku. Tá podáva aj do malosek, ne? Že Silvi? Čo to? Že ja som sa zvedela, vidieť, že nebyl palubný lístek do Mexika. Ja som sa zvedela s tebou. Ty sa zvedla, no? Dobre, Maj, toto zase natáhneme trošku sem. Víš, že nemusíme si to dole zástup. Takto, poď sem aj, až sem. Tady do tohto bočku. Super. Už? No, a toto spravíme takto a pritáhneme to a už nás dostane vlastne iba henta pôda. A túto uličku? Áno, zíme uličku. Už keď to není. Ty sa tam popoď. Aj s repíkem? No, dva. Dobre, to je jedno prvé. Zdala aj tu moc žívame? Ešte ne? Dobre. A čo sa ešte zhrám? Ty sme zebrali onu? Všetko mám v ruke. Vodničky. A tento puštíky už je dáme, by sme nedali nám ostalo taký papír, taký... Správme títo dva páse. Ja to boli to mohli dať. To je jedno, to som iné. Nevíde, to necháme na áno, to necháme na nožničky na čtyři. A ty nemáš nožničky, že či znala nožničky? To si měla ty? Neměla, či už mě zebrala ty, že by znala druhé. Ty si nechala tam, zároveň. Tak tam by mělo být nožníček a nožníček.
zakryjeme tú najväčšiu plochu doľava. A víš, že zbytočne nech sa to nespíha. Čo sme tu mohli dať doľava? Lebo víš, tady stačí iba na ten strop, tu sa koľko bude. Dobre. Žuchne, vidíš. Nebyla zase to dobré, jak jsem si já představila. Proč? Áno? Čo by to bolo dobre? Myslela jsem to začala v nedělu, že nebylo třeba. Dobre, tak. No, zíme toto. Toto by nám bylo akurát vidieť, ne? Či ne? Nevadí, ja to tu strihnem, Maji. Zastrihni si tady do toho, Maji. Takto, ten bok. Tak. Po tej dĺžke, tak. Ukáž, aký nás No, nevím. No, toto si takto premoc. Dobre, ťahaj. Dobre, to super. To tento pás, vlastne mám hotovo. Toto je co? Ježiši, to šmínkame. Nepotrebujete takúto nejakú chvostičku? Prevlačujem, jakočka mladá je už 48 krát. Žukavice. No, a toto vám vyjde na to super. Maj normálne to potáhni až do... Dáme to tak do stredu a ty krajpeme páskama, ne? Áno. Ale potáhni to normálne aj cez tú fóliu, lebo šírka sa tu tak zabrýva. Dobre, máme to už na jednu papienku. Dobre, máme to ešte tu to z pravej strany, tak to zostalo. Máme to takto. Mani, toto ti nemôže takto prestrečať, lebo potom chodíme a zavadzujeme sa o to, víš, až kúpeme ten papier. Dobre, takže sme oblepení. Jak babi tady?
Tak ani to vôbec babi nemusíte stahovať. Popalila to? Áno, tak dajte to prišlo. Babi, vôbec nemusíte dať toto stahovať, to sa stáhne aktuálne, to sa bude malovať a potom 28 ideme. Postavte na tú kávu, ja idem trocha dole. Počkaj, že to má kávu a na ho vyskúši? Ale je tam káva. Joj. Musím ho kávi. Týka sa to, no. Vidíte sa, babi, natáhnite ešte aj stílky, aj prosínka, natáhnite iba takto v strede papír, lebo strašne to šmíka, aby sa to Jako po tej kolbičke takto? áno, že nemusíte ísť do kraje, veď to je len fakt iba takto. Tak natáhujem jak to. No. No, tak to sa dá to pácha, lebo... Počkaj, ja to budem Môžeme začať dole závať, ne? A tam tady ide do nás vyštrávky. Nepustíš tady ten fúkár? Kolem dokola polovicu poradne, Lebo víš, že tento strop, že toto, a keď už sa bude fárať, možno stihne vyschnúť, ale aspoň ty kolámy. Dobre, idem na tú kávu. Silvi, No? a cukr nepamätáš ty? Cukr, nemám cukr. Práve je odličný cukr, tam má medí. Ja neviem, ja som tu vtedy, ale cukr ani nie, cukr ona nemala. Ona mala len ty náhodky. Nedával tú kávu do maťohu? Ty mi kázal, aby sa kúkal, či tam je. Tak ja som... Nedával. Je v kaslíku. Tady mala, ale... Tu je nejaký rúžový cukr, či To je sú. Tak ja si tu aj nevyšlo mi to. Počkaj, tu mala ešte počkaj. Ja je tu zase tá páska. Mají, pokazila si tú moju robotu, lokovanie. My sme to aj tak trochu odrobili, lebo... Tu máš trufičný cukor. Je dobré. Ale to aspoň ťažké. Mají cukor, krupica, dobrý. Výborne. Rýchlejšie sa roztopí. Áno, štávuj. Áno, no taký dobrý. Co ho dáš? Som si povedal. V rúbsaku máš mi.